krásne hrát. Co možno nejlepší dát tomu divadlu, protože jsme zakladatelé Slovenského národního divadla. Je jednou z najvýznamnejších kultúrnych inštitúcií na Slovensku. To nie je len 100 rokov Národného divadla, ale to je naozaj 100 rokov slovenskej kultúry. A tento rok oslávila svoje významné jubileum. Balet Slovenského národného divadla v rokoch 1939 až 1977. Ahoj, Európa! Pokračuje nová dokumentárna séria RTVS. Storočnica Slovenského národného divadla. V premiére v pondelok večer na Dvojke.